To je najbohatší človek všetkých čas. Elon Musk, Bill Gates, Henry Ford, africký král Musa, ani náhodou. Dnes vám prezradím, kto je tento najbohatší muž histórie, ktorý zbohatol vďaka ťažbe drahých kovov na Slovensku a mal prsty dosadzovaní kráľov na český a uhorský trón. Budem tiež hovoriť o neustále sa zvyšujúcej inflácii, ktorá požiera hodnotu našich ťažko zarobených peňazí. Budem hovoriť o zvyšovaní úrokov centrálnymi bankami, ale aj o tom, ako sa tomu všetkému brániť. Takisto nezabudnem na najbohatšieho človeka súčasnosti, Elona Muska, a jeho pokus kúpiť sociálnu sieť Twitter a zmeniť tvár médií. Prejdeme si výkonnosť jednotlivých tried aktív v tomto roku a aj Armagedon na akciovom trhu a v dlhopisoch. Podívame sa tiež na drahé kovy z perspektívy minulých inflačných období. Na záre vám ukážem pravdu o hypotékach a o pasci, do ktorej spadlo veľa ľudí v posledných rokoch, ale ešte o tom nevedia. Mimochodom, Čechom hrozia až 7% úroky na hypotékach. Prečo o tom hovorím? Pretože žijem v Česku už 15. rok, som stanožák, už 12 rokov predávam drahé kovy s nemeckou spoločnosťou Auvesta a vo svojich videách približujem ekonomiku a dianie okolo nás ľudskou rečou. Teraz vás zoznámim s Jakobom Fuggerom, prezývaným Bohatý, najväčším bankárom a obchodníkom všetkých čias. Tento človek financoval veľké vojenské výpravy, ale aj plavbu okolo sveta portugalského moreplavca Ferdinanda Magalieša. Kniha Grega Steinmetza, novinára analytika z Wall Street, o ňom píše, volá sa Najbohatší obchodník na svete. Táto historická biografia vyšla v roku 2021 aj na Slovensku a v Česku a je to veľmi zaujímavé čítanie. Doporučujem. Keď v roku 1525 Jakub Fugger zomrel, nazhromaždil majetok presahujúci 2% vtedajšieho európskeho HDP. V súčasnosti by to bolo približne 500 miliard amerických dolárov, čo je viac ako dvojnásobok hodnoty Elona Muska, majiteľa automobilky Tesla a SpaceX. Okrem toho, Fuggerov priemerný ročný výnos investícií presahoval 50%, čo ho radí medzi najúspešnejších investorov všetkých čias. Využíval aj prvý funkčný systém finančných správ vo forme tlačených novín a siete informátorov. Počas jeho bohatého života sa mu podarilo vybudovať obrovské impérium, vďaka ktorému prinútil aj pápeža, aby vyškrtol úroky z pôžičiek zo zoznamu hriechov, prepísal predpisy upravujúce obchod a živnosti, čiže pravidlá vtedajšieho podnikania, a dokonca neváhal hroziť exekúciou ani samotnému cisárovi, ktorý mu dlžil peniaze. Jakob Fugger mal prsty takmer vo všetkom dôležitom, čo sa počas jeho života stalo. Vyprovokoval predaj odpustkov, ktoré podráždili nemeckého mnícha Martina Lutera a rozbehli protestantské reformačné hnutie a výrazne dopomohol aj k tomu, aby sa Habsburgovci dostali k moci. Králi za ním chodili a prosíkali o peniaze a málo ktoré vojenské ťaženie z prelomu 15. a 16. storočia sa zaobišlo bez jeho pôžičiek s vysokými úrokmi. Trošku z histórie. Jakub Fugger sa narodil vo významnej rodine obchodníkov s textilom v slobodnom nemeckom meste Augsburg v dnešnom Bavorsku, ktoré bolo súčasťou Svätej ríše rímskej. Rodinný podnik sa rýchlo rozrástol po tom, čo bratia Fuggerovci začali uzatvárať bankové úvery a obchody s Habsburgovcami a s pápežskou kúriou a zároveň začali ťažiť v Tyrolsku a od roku 1493 najmä na Slovensku, kde vybudovali doteraz najväčší podnik na ťažbu striebra a medi a urobili zo Slovenska najväčšieho producenta medi na svete v tom čase. Ako mladík bol Jakob Fugger poslaný do školy do vtedajšej obchodnej veľmoci, do Benátok, kde sa naučil nielen o medzinárodnom obchode, ale aj podrobné účtovníctvo, ktoré mu neskôr po návrate do Nemecka pomáhalo mať presný prehľad o toku peňazí, tzv. Cash flow, o majetku a záväzkoch, o investíciách a výnosoch.
Väčšina Fuggerovej konkurencie v tom čase, obchodníci a finančníci v celej Európe, sa sústredila na hromadenie majetku. Fugger sa sústredil na hromadenie moci. Bežne financoval výboje kráľov aj duchovných. Na oplátku mu boli zaviazaní. A Fugger vedel, ako si vyžiadať láskavosť. V roku 1488 využil svoj vplyv na arcivojvodu Žigmunda Rakúskeho, aby získal kontrolu nad rozsiahlými striebornými baňami v tyrolskom Šváze, čím Fugger získal takmer úplnú kontrolu nad obchodom so striebrom. Neskôr využil svoj vplyv na ovládnutie ďalších odvetví: medí, hodvábu, kožušín, korenia, citrusov, munície a ďalších. Vždy keď Fugger prevzal kontrolu nad niektorým odvetvím, zvýšil ceny do závratných výšok. Prispel k tak rozsiahlej inflácii, akú Európa nikdy predtým nezažila. Podobne ako dnešná inflácia komodít a energií. Používal veľa moderných metód, napríklad využíval podvojné účtovníctvo. V rámci svojich pobočiek vedel vyplácať peniaze bez toho, že by ich musel presúvať na kočoch vo vreciach so zlatom po Európe. Transfer peňazí, povedzme, z talianského Milána do poľského Krakova sa pred jeho érou musel uskutočniť fyzicky. On to spravil len vďaka tabuľkám a svojej bankovej sieti. Okrem toho bol spolu s Habsburgovcami pri počiatkoch toliarových mincí, nemecký táler, ktoré sa stali na dlhé roky štandardom aj pre iné meny. Napokon aj americký dolár je odvodený práve od toliara. Ďalej s pomocou Španielov expandoval aj do Ameriky, kam okrem kovov vyvážal aj látky, cenné korenie a ďalšie produkty. Sám sa s portugalskou flotilou zúčastnil na plavbe nemeckých obchodníkov do Indie v rokoch 1505 až 1506. Svoj rodinný majetok však vyniesol do nepredstaviteľných výšin, pretože pochopil rozhodujúci pojem – moc. Fugger použil svoje peniaze na úplnú zmenu európskej spoločnosti. Veril v takú formu kapitalizmu, v ktorej by veľké podniky chránila vláda. A svoje bohatstvo využil na to, aby svoju víziu uskutočnil. Fugger financoval zvolenie Karola V. za cisára Svätej ríše Rímskej, čím sa v podstate stal najmocnejším európskym politikom. Jakob Fugger financoval aj sobášnu politiku, ktorá nakoniec zabezpečila Habsburgovcom vládu nad Čechami a Uhorskom. Tiež si zabezpečil trvalú popularitu založením charitatívnej nadácie. V roku 1521 založil Fuggeraj, predmestie Augsburgu, kde za symbolické nájomné žili chudobní augsburskí mešťania spolu s remeselníkmi a obchodníkmi. Toto sídlisko je dodnes v prevádzke a je najstarším sociálnym bývaním na svete. Dodnes tam ľudia platia ročný nájom za byt so zahradkou 0,88 euro ročne a 3 modlitby denne, ako to určil Jakub Fugger. Vo Fuggerovi sa spájali dve vlastnosti, ktorý má každý úspešný podnikateľ a obchodník. Aby nahonobil veľký majetok, nebal sa riskovať. Odvážny Fugger sa púšťal do veľkých dobrodružstiev, keď investoval na tzv. Divokom východe v Uhorsku. Konkrétne v okolí Banskej Bystrice na Slovensku a ďalšom okolí, kde financoval ťažbu medi. Napríklad známy medený hámor v Banskej Bystrici vznikol práve vďaka Fuggerovým peniazom. Región Bansko-Bystrická bol jedným z pilierov Jakubovej finančnej moci. Nachádzal sa však blízko Osmanskej ríše a hrozil jeho pád do rúk Turkov. Vo vtedajšom Uhorsku, konkrétne v Banskej Bystrici, ovládal spolu s Jánom Turzom medené bane. Súčasť mediarského podniku, tzv. Medený hámor, ktorý vytvorila a dobre zorganizovala jeho turzovsko-fuggerovská spoločnosť v podobe centralizovanej kapitalistickej manufaktúry, nemal v prvej polovici 16. storočia obdobu. A tento podnik tak fungoval na rovnakom mieste takmer 500 rokov až do roku 1991. Kvalitu bystrických hutníkov dokázala aj súťaž, ktorú nariadil panovník Ferdinand III. V roku 1633.
súťažili medzi sebou hutníci z Banskej Bystrice a z Tyrolska. Tí banskobystrickí vyrobili za rovnakých podmienok a pri polovičnej spotrebe paliva viac ako dvojnásobok medi. Jeden stredoveký výrok hovorí: Zlatý Augsburg spočíva na medenej Banskej Bystrici. Aké trefné aj do dnešnej doby. Na Slovensku jeho synovec Anton Fugger neinvestoval iba do ťažby rúd a výroby medi. V roku 1535 kúpil od svojich obchodných partnerov Turzovcov hrad Červený kameň, ktorý mal strategickú polohu blízko Bratislavy a na ceste do Viedne. A prestával ho a vybudoval v podzemí rozsiahlý sklad medi, čím sa stal vlastne logistom a zbrojárom. Med sa totiž mohla využívať nielen ako platidlo, ale z tohoto kovu sa odlievali kanóny, teda z takzvanej deloviny, z liatiny medi s inými kovmi. A v čase častých vojenských konfliktov mal medený kanón pre kráľov cenu zlata. Napríklad Švédsko sa stalo v 17. storočí vďaka jednej jedinej firme na meď európskou veľmocou. Celé tisícročie ťažila obrovské ložisko medi spoločnosť Stora Kopparberg, po švédsky Veľká medená hora. Pravdepodobne najstaršia stále fungujúca spoločnosť na svete. Stora však už nie je ani ťažiarom, ani švédským podnikom. V roku 1998 sa zlúčila s firmou Enzo a vznikla spoločnosť Stora Enzo, nadnárodný výrobca papiera so sídlom vo Fínsku a s prevádzkami v 35 krajinách a s obrovským vlastníctvom lesov, väčším ako je rozloha Belgicka. Poďme teraz na hypotéky, fenomén dneška. Teraz sa podívame na historické sazby hypoték od roku 1971 do roku 2022 v USA, odkiaľ sa masovo rozšírili do celého sveta. Je treba sa poučiť z histórie. Ako viete, čo sa deje v Amerike na trhoch, jak akciových, tak dlhopisových a na trhu nehnuteľností a hypoték, to sa prelieva k nám do Európy. Len nedávno, ani nie pred 14 rokmi, sa svetom prehnala finančná kríza, ktorej príčiny boli v bezbrehom poskytovaní hypoték. Len sa na to už rýchlo zabudlo. Hypotéky sú, alebo boli doteraz, veľmi iní v našich končinách. Ale nastávajú veľké zmeny. Zvyšujú sa úroky a sprísňujú sa požiadavky na vlastné zdroje a príjem. Trošku z histórie hypoték. Prvé hypotéky sú známe zo stredovekého Anglicka, zo 12. storočia. Úvery na svoje panstva a hrady si brali aj šlachtici. Najviac sa rozšírili v USA po prvej svetovej vojne, keď Amerika bola cieľom miliónov emigrantov z Európy. Prvé hypotekárne úvery sa využívali už v Rakúsko-Uhorsku a v prvej Československej republike. A po revolúcii sa začali poskytovať znova v roku 1995. Skutočný boom na trhu s hypotékami nastal po roku 2000. Predtým objem poskytnutých hypoték rástol len veľmi pomaly. Dôvodom boli vysoké úrokové sadzby, začínajúce sa na úrovni približne 11%. A museli ste mať minimálne 30 až 40% vlastných prostriedkov. V USA v roku 1971, teda potom ako prezident Nixon doslova zrušil vraj dočasne zameniteľnosť doláru za zlato, vznikla vládna spoločnosť Freddie Mac na sekundárny predaj hypotekárnych dlhopisov a vtedy sa 30-ročné hypotéky s pevnou úrokovou sadzbou pohybovali v rozmedzi od 7,29% do 7,73%. Priemerná ročná inflácia začala rásť v roku 1974, po roku po ropnom šoku, kedy arabské krajiny zrazu zdvihli cenu ropy na štvornásobok a inflácia pokračovala až do roku 1981 na úroveň 9,5%. V dôsledku toho veritelia zvyšovali úroky, aby udržali krok s nekontrolovanou infláciou, čo viedlo k volatilite hypotekárnych sadzieb pre dlžníkov a veľkým výkyvom v cenách nehnuteľností a ďalších aktív. Centrálna banka USA, Fed, bojovala proti inflácii zvyšovaním sadzby, čo spôsobilo, že 30-ročné fixné sadzby hypoték dosiahli v roku 1981 historicky najvyššiu úroveň 18,63%. Nakoniec sa stratégia Fedu vyplatila a inflácia do októbra 1982 klesla na normálnu historickú úroveň. Sadzby hypotekárnych úverov na bývanie sa po väčšinu nasledujúcich dvoch desaťročí pohybovali na jednociferných úrovniach, teda pod úrovnou 10%.
Dnešný trend vývoja hypotekárnych sadzieb pokračuje. V roku 2012 nominálny klesol na najnižšiu úroveň 3,31%. Bolo to najmenej v histórii hypotekárnych sadzieb USA. Na porovnanie, mesačná splátka úveru vo výške 100 000 dolárov pri historickej najvyššej sadzbe 18,63% bola v roku 1981 1558 amerických dolárov. Zatiaľ, čo pri historickej najnižšej sadzbe 3,31% v roku 2012 bola 438 amerických dolárov. Nie je teda pochyb o tom, že sadzby hypoték USA v roku 2022 budú ďalej rásť kvôli zvyšovaniu úrokov Fedom. 30-ročné sadzby sa v apríli prvýkrát za 10 rokov prehúpli opäť cez 5%. Ak sa však pozriete na historický graf hypotekárnych sadzieb, všimnite si, že dnešné sadzby sú stále nízke. Myslím tým americké. Z historického hľadiska sa sadzby 30-ročných hypoték pohybovali v priemere tesne pod 8%. Takže aj keď sa dnešné sadzby USA pomaly blížia k 6%, stále sú v porovnaní s nimi výhodné. Slovákov ale zaujíma hlavne to, čo urobí ECB, lebo Slovensko nemá vlastnú menu a využíva euro. Európska centrálna banka plánuje zvýšenie úrokových sadzieb v júli v boji proti prudko rastúcej inflácii. Po tom, čo umiernení tzv. Holubičí tvorcovia politiky, menovej politiky naznačili, že sú pripravení akceptovať ukončenie takmer 8 rokov trvajúcich záporných úrokov na úvery. Ale zdvihnúť úroky o 0,25% a tým schladiť rastúcu infláciu je ako hasiť obrovský požiar pohárom vody. Úroky by mali byť vyššie ako inflácia, aby sa neoplatilo míňať peniaze, ale ich s úrokom sporiť. Tak ako to urobil šéf Fedu Paul Volcker v júni roku 1981, keď nasadil 20% úroky pri obrovskej inflácii a aj tu platí, čím neskôr zareaguje centrálna banka na infláciu, tým dlhšie a horšie následky na hodnotu peňazí to bude mať. Takže ECB si pripravila veľký problém na riešenie. Inflácia v Estonsku je napríklad 19% a to platia eurom. ČNB s vlastnou menou nedávno zvýšila základnú úrokovú sadzbu na 5,75%. A vraj sa zvyšovanie ešte nekončí. V rade ČNB sú aj odporcovia vysokých úrokov. Aleš Michel, ambiciózny bývalý novinár a bankár, bol dnes schválený za nového šéfa ČNB. On je koňom expremiéra Babiša a prezidenta Zemana. Michel je holubičí, nechce vysoké úroky. A infláciu si podľa neho máme pretrpieť. Bez zásahu štátu utiahnutým opaskou, podobne ako začiatkom 90. rokov, keď sme prešli zo socialistickej plánovanej ekonomiky na tú kapitalistickú a zavedla sa DPH. Vysoké úroky totižto ochladia ekonomiku. Pridusia rast a môžu znamenať aj zníženie špekulatívneho investovania, nielen do nehnuteľnosti a zníženie dopytu. A možné zreálnenie cien nehnuteľnosti k platom. Už dnes má Česko spolu so Srbskom najvyššie ceny nehnuteľnosti v Európe v porovnaní s platmi. A Slovensko je len kúsok pod nimi. V Prahe napríklad potrebujete dať 16 celých ročných platov na priemerný nový byt o rozlohe 70 m štvorcových, ktorého cena v novostavbe presiahla 10 miliónov českých korún. A to nesmiete ani jesť a piť. A úroky na hypotéky v Česku sa tento rok dostanú podľa bank nad 7%. Podíval som sa na to, čo urobí zvýšenie úrokov so splátkami a nie je to optimistický pohľad. Hypotéka na 5 miliónov korún na 30 rokov. Garzonka v Brne v novostavbe momentálne stojí cez 5 miliónov korún. Novostavba bungalovu niekde na kraji mesta alebo na dedine stojí 10 miliónov českých korún. Mimochodom, za tie ceny už môžete mať apartman pri mori v Dubaji alebo dom na Kanároch alebo na Cypre alebo v Španielsku. Pri 2% úroku bola mesačná splátka 18 480 korún na tých 5 miliónov a celkom na úroku zaplatíte 1,6 milióna. Nesplatená istina po 10 rokoch je približne 3,6 milióna korún. Pri 4% je mesačná splátka už 24 tisíc korún. Na úroku zaplatíte celkovo takmer 3,6 milióna korún a nesplatená istina po 10 rokoch zostáva na 3,9 milióna korún. Pri 6% je splátka 29 988 korún, na úrokoch zaplatíte 5,8 milióna korún a nesplatená istina je 4,1 milióna KČ.
Pri 8% je mesačná splátka až 36 688 korún. Na úroku zaplatíte 8,2 milióna a nesplatená istina po 10 rokoch je 4,4 milióna korún. Znamená to, že zaplatíte 4,4 milióna korún a istina sa vám zníži len o 613 tisíc KČ. Nechávam na vás, čo si myslíte, koľko percent ľudí by nezvládlo dvojnásobné splátky hypoték a do toho zvýšené platby za energie. Keď čítam články v ekonomických novinách a na weboch, vypadá to, že články o akciách a realitách píšu sami predajcovia týchto aktív, či už realitné kancelárie, alebo banky, poisťovne, alebo podielové fondy. Pripadá mi to ako platená reklama cez úplatných novinárov. Nikdy nebolo lepšie kúpiť akcie, kupujte v poklese, nehnuteľnosti ešte porastú a ich cena nemá kam padať a tak ďalej. Čomu veríte vy? Porastú stromy do neba? Alebo je nejaká fyzická aj mentálna hranica, kde to už je pre väčšinu ľudí neatraktívne a hlavne nedostupné? Kto pozná mediálny trh a v jeho spojení novinárov, hovorcov, politikov a firiem, ťažko uverí rozprávke, že články sa píšu len tak, sami od seba, že to napadlo novinára pri káve. Hovorí sa follow the money, nasleduj peniaze a zisti, kto má prospech z takého článku a kto vlastne ten článok platil. Podívajte sa teraz na to, napríklad, čo sa predáva na dedine okolo Breclavy za tieto extrémne sumy. Už si nikto nepamätá, že pred 10 rokmi v Španielsku banky zabavili milióny bytov a domov na hypotékach a predávali ich s 50% zľavou. A vláda musela zachraňovať banky, ktoré kvôli nesplateným úverom krachovali a za to všetko zaplatili opäť ľudia z daní a zníženou životnou úrovňou. V Írsku dokonca búrali nedostávané sídliska a plné bytov. Dnes som dokonca čítal článok o tom, že banky v Českej republike sa už pripravujú na nesplácanie hypoték a spolu s obchodníkmi a realitami nabádajú ľudí, ktorí budú mať problémy so zvládaním splátok úverov a k tomu vysokých energií, aby predali čo najskôr, že na predaji zatiaľ nestratia. Čím vlastne pripúšťajú, že ceny pôjdu dole? Alebo že by to boli iba ďalšie zo zaplatených takmer reklamných článkov na podporu predaja nehnuteľnosti, pretože zamrzol trh? Elon Musk kupuje Twitter a zavezal sa, že zruší cenzúru a spoplatní niektoré služby a zvýši zisk. Na to skupina 26 aktivistických organizácií a mimovládnych organizácií podpísala list spoločnostiam, ktoré inzerujú na Twitteri, v ktorom ich upozorňuje, aby zvážili spolupráci s Twitterom pod vedením Elona Muska. Mimochodom, ešte tú firmu nekúpil, len v jednaní a podal návrh. Jeho kritici sa totižto obávajú, že dá voľnú ruku všetkým vrátane ex-prezidenta Trumpa, ktorého Twitter predtým zakázal, a boja sa, že Musk, citujem, bude toxikovať náš informačný ekosystém a bude priamo hrozbou pre verejnú bezpečnosť. To mi pripadá socializmus trošku. Hrozí, že Twitter sa stane žumpou dezinformácií s vašou značkou. Koniec citátu. Musk sám na to odpovedal, na tento list, a pýtal sa, kto ich financoval. Odpoveďou bola napríklad nadácia otvorenej spoločnosti Georgia Sorosa, mimovládne organizácie založené bývalými zamestnancami prezidentky Clintonovej alebo viceprezidentky Clintonovej a prezidenta Obamu, bohatí demokratickí darcovia a ich rodinné nadácie, odborové zväzy a vlády európskych krajín. A všetci títo sú známi tým, že radi ovplyvňujú verejnú mienku cez priateľi novinárov, výchovu a povedal by som mierne aj indoktrináciu svojich študentov v kurzoch a na univerzitách. Keď požiadali Elona Muska prednedávnom, aby pomohol vypnúť ruské médiá, pretože on vlastní tie satelity, odpovedal, že nebude to robiť, pretože je za absolútnu otvorenosť a slobodu slova. Už aj najzarizitejší popírači inflácie začínajú pripúšťať, že situácia so stratou hodnoty kúpnej sily papierových peňazí je vážna. Centrálne banky po finančnej kríze v roku 2008 zasypali trh natlačenými i digitálne vytvorenými peniazmi z ničoho, znížili cenu peňazí na nulu a začalo bezbrehé zadlžovanie, kedy politikom vyhovovali prakticky nulové úroky, lebo zadlžiť štát bolo lacné a plniť sľuby voličom. Teraz by sa iba blázon divil, ak povedia, že za to nemôžu oni, politici a centrálni bankári. Že za to môže byť COVID alebo vojna na Ukrajine. Toto je dlhodobý problém, ktorý teraz vypukol. Inflácia
V Česku sa blíži k 15%, neoficiálne je ďaleko vyššia. Každý ale má svoj spotrebný koš. Bolo to len otázkou času, kedy táto stlačená pružina vystrelí. Ak sa vás to zatiaľ nedotklo, lebo máte dosť vysoké príjmy a ceny energii, jedla, bývania vám berú iba malú časť rozpočtu, nezabudnime, že každý žijeme o svojej sociálnej bubline. Tí, ktorí majú dosť, sa stretávajú väčšinou a kamaráti väčšinou s tými, ktorí majú dosť. A opačne. Nenadarmo staré príslovie hovorí, síty hladnému neverí. Ale firmy a bohatší ľudia sa dostanú pod tlak, pretože majú zvyšujúce sa náklady na energie, na zamestnancov a ďalšie náklady. O zamestnancov sa preťahuje konkurencia a zamestnancom častokrát nestíha ich plat a každá firma alebo služba potrebuje solventných zákazníkov. Ak je vonku kríza, dlhodobo to pocítia všetci. Podnikatelia aj zamestnanci. Index Standard & Poor's 500 sa v tomto roku zatiaľ nachádza v korekcii a z historického maxima 4818 bodov, ktorý dosiahol 4. januára, klesol už o 17%. Index technologických akcií Nasdaq sa nachádza v medveďom trhu a utrpel 26% stratu. Ale to už zase nemusí byť pravda, pretože v čase sledovania tohto videa trhy sa hýbu denne o pár percent. To, v akom stave sa nachádza akciový trh, ukazuje známy Schillerov pomer PE, Price per Earnings, pre akciový index Standard & Poor's 500. Tento pomer ceny a zisku je založený na priemerných ziskoch upravených o infláciu za posledných 10 rokov, známy ako cyklicky upravený pomer Price per Earnings, to znamená názov má KP ratio, medián je necelých 16, dnešná hodnota je necelých 32. Zaujímavé je, že na vrcholoch akciovej bubliny bol vždy tento ukazovateľ na maximách. Či to bolo v kríze roku 1929, 1987, 2000 alebo 2008. Máme ešte kam padať. Podľa nedávnej analýzy Bank of America môže akciový trh ešte klesnúť do ďalších 28%. Ale kto by veril bankovým analytikom, že? Urobte si vlastný názor na veci a zariadte sa podľa toho, čomu veríte vy v dnešnej situácii. Robte si vlastný prieskum, vlastné názory. Globálna investičná komunita sa pomaly prebudza k myšlienke, ktorú sme už dlho diskutovali na našich webinároch. Po skončení covidu nastala eufória z obnovenia rastu. A tá teraz prerástla do, požičiam si výraz češtiny, kocoviny, bolenia hlavy, spojená s infláciou a teraz aj s vojnou vo východnej Európe na Ukrajine a novým impulsom inflácie, ako sú opätovné lockdowny vo veľkých čínskych mestách a zatvorenie najväčšieho kontajnerového prístavu na svete v čínskom Šanghaji. Dánska firma Maersk, najväčší prepravca kontajnerov na svete, ohlásil, že jej lode sa naprázdno prevážajú po mori a nemôžu ani naložiť, ani vyložiť tovar, čo môže priniesť ďalšie zdraženie dopravy a tovaru a ďalšiu vlnu inflácie. Nová generácia investorov čelí neprebádaným vodám, pretože nikdy neinvestovala v čase vysokej inflácie a rastúcich úrokových sadzieb. Sú tu späť 70. roky, ktoré znamenali ropné šoky, auta stojace na cestách bez benzínu, zákaz jazdy v nedeľu a 20% inflácia, ktorá vtedy bola, 17% úroky na hypotékach a aj obrovskú volatilitu na trhoch, ktorej víťazom boli drahé kovy. Konkrétne cena zlata v 70. rokoch porástla 24-násobne a striebra 39-násobne a to len za 8 až 4 roka. Hovorí sa, že v časoch krízy treba jazdiť po strede cesty. To znamená opatrne. Nie je podstatné zarobiť, ale hlavne udržať hodnotu peňazí. Držať to, čo padne najmenej. Prípadne, čo zvýši svoju cenu v tejto divokej dobe. Teraz je obzvlášť dôležité, pretože zostáva zodpovedaných alebo nezodpovedaných veľmi veľa otázok ohľadom rastu, inflácie a geopolitiky. Nikto nevie, čo príde. A analytici, aj centrálni bankári sa v poslednom čase hlboko mýlili vo svojich predpovediach. Napríklad najznámejšia kryptomena Bitcoin je v americkom dolári minus 31% od začiatku roka a za celý rok minus 43%. Dlhopisy tiež krvácajú. Výnikom prudkého poklesu cien dlhopisov je rast úrokových sadzieb, ktorý sa v roku 2022 zrýchlil na všetkých trhoch s pevným výnosom, tzv. Fixed income markets, keďže sa rozbehla inflácia. Výnosy dlhopisov, tzv. Úrokové sadzby a ceny sa pohybujú opačným smerom.
Rast úrokových sadzieb očakávali znalci dlhopisových trhov už roky. Globálny agregátny index Bloomberg, ktorý je referenčnou hodnotou pre trh s dlhopismi na celom svete, sa od svojho maxima v januári 2021 prepadol o 14%, čo predstavuje pokles trhovej hodnoty indexu o viac ako 2,6 bilióna amerických dolárov. Agentúra Bloomberg News to opisuje ako bezprecedentnú stratu v dlhej histórii trhu s dlhopismi. Nezabudnime, že výkonnosť dlhopisov sa bude premietať do výnosov alebo strát finančných produktov. Tieto dlhopisy, štátne i korporátne, majú vo vlastníctve banky, podielové fondy, ETFs, pasívne indexové fondy, poisťovne a penzijné sporenia. To znamená väčšina bežnej populácie, čo si sporí a investuje. Drahé kovy od začiatku roku k 10. máju boli zlato 2% v pluse, striebro 6% v mínuse, platina 3% porástla, paládium porástlo 9%. Ak sa pozriete na akúkoľvek apku, ktorá sleduje priebežné výnosy aktív, vidíte tam, že prakticky komodity sú v zelenom pásme rastúcich cien, akcie, dlhopisy a burzové indexy sú hlboko v červenom mori strát. Tu sa opäť vrátim k 70. rokom, kedy cena kolísala plus minus 50% v priebehu roku a dobre boli na tom tí, ktorí priebežne dokupovali a kumulovali zlato a striebro. A v posledných 10% času prichádza k 90% nárastu ceny. Napríklad v roku 1979 v poslednej fázi bičieho trhu poráslo striebro o 434%, čo je skoro 5,5 násobok. Podotýkam, vtedy v 70. rokoch bol dostatok striebra, mali ho aj centrálne banky, málo sa využíval v priemysle, maximálne na výrobu fotografií, šperkov, príborov, ale teraz je striebro v každom aute, každej batérii, elektronike, solárnom paneli. K tomu prichádza zelená revolúcia, obnoviteľné zdroje, energii a solárny panel na každej budove. Veľká Británia v nedeľu oznámila, že v rámci nového balíka sankcií zvýši o 35% dovozné clá na dovoz platiny a paládia z Ruska a Bieloruska, čím chce podľa jej slov ešte viac oslabiť ruskú ekonomiku. Tento krok zvýši už aj tak nedostupné kovy, bez ktorých sa nevyrobí ani jedno auto, pretože sú potrebné do katalizátorov. A iné krajiny nemajú takú ťažbu, aby pokryli chýbajúce kovy. Takisto Rusko v odvete na sankcie Západu zakázalo vývoz niektorých strategických kovov, tzv. Nepriateľským krajinám. Takže uvidíme, čo to spôsobí s cenami. Ak cítite, že drahé kovy sú možným riešením dnešnej inflačnej situácie a zaujíma vás, ako bezpečne nakupovať fyzické drahé kovy cez osvedčeného medzinárodného partnera Auvesta Edelmetalle AG, vyhláseného v Nemecku ako najlepšieho poskytovateľa drahých kovov, som tu pre vás aj s mojimi partnermi, s mojim tímom. Robíme to už 12. rok a pomohli sme v našom československom regióne tisíckam ľudí nakúpiť fyzické drahé kovy s výhodnými veľkoobchodnými cenami a aj s ďalšími výhodami pre bežných klientov s mnohými službami. Viac sa dozviete na mojom YouTube kanále Stanožák All Stars. Teším sa na vás v ďalších videách a majte pokojné jarné slnečné dni. Ak vás toto video zaujalo, dajte mu like a kliknite na odber videí na mojom YouTube kanáli. Budete dostávať všetky novinky z Auvesty a zo sveta drahých kovov a ekonomiky.